OK, takže čaute, ja vás vítam pri novom videu z hry Titanfall. Ja som HeavySK a teda ideme na to. Takže čo by som chcel povedať je to, že už som hral, že už som natáčal video predtým, akurát sa stala jedna vec, že zabudol som na to, koľko je hodín na čas, tak teraz mám už stopky zapaté a omylom som nahrával 40 minút a to by som nedal na YouTube ani za 2 roky. Takže preto. Tak čo sa také stalo? Odomkol som snajperu. A dal pár levelov ešte. A dal double kill. To je všetko. Moc toho nebolo, takže som teraz level 10. A tento má video. Zavolal si asi titána. Skúšam to otestovať granátom. OK. Ten tam už není. Ja pôjdem dolom. Tak to dolom nepôjde. Tak ale toto bolo celkom dobré. OK, myslím, že toto bolo dobré. To aj stačilo. A to bude konec videa, ale nie. OK, tak ideme do titána. Ideme znova. Ja si musím teraz dávať už pozor konečne na ten čas, lebo keď zás budem nahrávať hrozný dlhé video, ako to už nepôjde. To už potom bude fakt zle. Už ma naštvalo, že toto som nahrával. Kde si? Najradšej by som tam vystrelila rakety, ale neviem. OK, tak nejak sa to robí. No, OK. A to som nechcel. Fuck. What? OK, vidíme hore. Netrafil ani raz. Shield damage zaplním. Ne, teraz musím vybrať. Teraz mám 4 táky nedáte. Boom. Aj po mne. No to máš teraz zlé, že? Ježíš. Jo. Tak nie, lebo ja Creeper musím teraz prebíjať. No ešte raz poď. Ešte raz. Ty vole. Idem radšej. OK. Kill. Konečne vzal Spektra. Wow. Tu mám ale dobré miesto. Žiaden titán ma tu neodsnajpil. Jop. To som čakal. OK, a ideme znova. No ty vole. To je ako takého creepla mať.
Ako titána, niekedy to není creepy, ale niekedy je to fakt totálne. Takže. OK, tak ja som hore a poďme ich niekoho zosnajpiť. Ježiš, nekúkaj tam. Mám. Videl som ťa tam. Kraberka, no nič. Ten mal kraberku, ja som ho to dole. Ako... Jo, to bol jeho. Okej. Kto tu strieľa? No nič, ideme. Jaj, tu traja kempili. OK. To bolo easy. Tak to malo dobre celkom. V behu zabiť není sranda. To som nestihol. No, keby tam ten creepy prišiel. Jo. Že creepy, to už ho zabil koľkokrát. Ide po mne. No tu si. OK, poď. Jo, ty si môj. A ty sa chceš asi niekam odstaviť, že? OK. Boom. Poďme. OK. Tak nič. No poď, dobre, nehraj sa. Nevieš bojovať, no tak to priznaj. Nie, vôbec nie. Vôbec nie. OK. Poď. Hopa. Vyčítko spravím aspoň. Yes. Showstopper, hitshot, healing spree. Ježiš, ja som dostal tých vecí. Toľko som ani naviaľa to nedostal. OK. Pekný hitshot. Nie, nebol. Ježiš, jak to nemohol byť hitshot? To bol hitshot jasný. To hitshot je tvoja babička. Ja ti dám. To čo bolo? Ja mu dám a killnúť. To si nemôže dovoliť. To nemôže. Pom. Ale... Jo, 9 kilov. Easy job. 9 minút nahrávam, to je v poho. Koľko máme? 11 000, 2 levely. 1, 2. Yes. Super. Takže čo sme získali? 4x, Extend Magazine, Stabilizer, Plasma Railgun. OK, ideme na to. Longbowka. Ja som radšej s Algom. A keď tam Stabilizer. Nie, to ma nezaujíma. Tu ma nič nezaujíma už.
Ježiš, ja to nestíham. OK. Plazma rail, nie plazma. Ja myslím 40. OK. Draka, yes. Dobre. Takže ja počkám, kým to začne a ozvem sa vám. OK, som tu. Takže mapa Demeter. Neviem, čo som vybral, prečo som vybral toho druhého titána, ktorého nemám nastaveného. Ja som bol zvyknutý. Čo si potom budem musieť premeniť, ale to už nie je vo videu. To potom off. Tak budem off. OK, no čo. Mám to radšej toto. Mám aspoň lepšie zamerovanie. Neviem, pre nikoho to možno nič neznamená, ale pre mňa to znamená dosť. OK. Neviem, odkiaľ ma to kýmlo, ale nevadí. Yes. No to. No. Milujem, keď toto spravím. Zase som to spravil, padaj. Choď, nikoho som to videl. Je za mnou. Mám. Ach, jaj. Mám jednoho. Ne. Bum. Yes. Ja som, keby som hentemu jednému jedal aspoň to jedno, ten execute. Hneď by som bol, hneď by to bolo lepšie. Taký rýchly kill, nemyslel som minať náboje. Nič. Raz sa mi stalo, že som došiel náboje. Ale len raz, našťastie. Keď mám skočiť titán, tak ja nemôžem cez mňa strieľať. Jo, ale je tu. OK, tam v obrane. No OK, no 10. Kamaráde, ty pôjdeš dole jak nič. Kamaráde, ty padne jak milá hruška. OK. OK. No poď, on má nejaký veľký život. Á, dobre, ide. Do hlavy. No poď. Yes. Ďalší, počkám, keď on nastúpi. Kto ma snajpí? Počujem to snajpenie. OK, poď. Critical damage. I recommend a tactical withdrawal. Damage core is ready. Warning, ejecting. OK. Ne, chyta. Yes. Poď. Nič. No 200. Ďalší tu snajpí so mnou. Tak 3, tak, to je tak. Jo, vidím ho, tiež ho vidím. Dobre. OK.
Jo, tam dostal. Ježíš. All units, we're steadily increasing our lead over these militia terrorists. Good work down there. Keep it up. OK. Jeden asista, pár kilo. No, jeden asist a jeden kilo. Bum. Ideme do něho. 15 minut, 20 max. Tak, budeme to skončiť. O, to stíham. OK. Dobre, ideme titán, to mi stačí. To mi stačí na bok. A postav slnko. Nič. Ja to hráč. Nič. Jakže asist. Tam do mňa vystrelí, ale ja dostanem asist. We're putting even further ahead of the militia. You're doing a fine job. Let's keep this pace up. To nepôjde inak. All units, this is Tech 6. We are crushing the insurgents. The battle's No, almost vidíš to. over. Vidíš to, že to ide totiž. Control transferring to pilot. Rating increased. Well done. Pip. Netrafil ani raz. Warning, an enemy pilot is attacking you. Bum. A podľa boku tam musím byť. Enemy Titan has ejected. Level 15. Niekoho som killol, niekoho nie. Dobre. Tech 6 to all ground units. The militia have been defeated. Oh, yeah, Excellent work. Be advised, militia forces have been defeated, but enemy survivors remain in your area. Som si to nevšimol. OK. Pozrieme na niekoho. Tuto na tohoto. Nebraj, kiluj ho, salva. OK. Jo, v pohode. Aj tam. Bum. Tam hore strieľaj. No dobre, ako chceš. V pohode musíš niekoľko. Alebo nikto. Nie, nikto. Áno, utiekli. OK. Tak, toto video nebudeme ani 20 minút. No, skoro. OK, tak ja počkám ešte na výsledky a... OK. Takže... 5036. Leď tak sme dali level 13. Áno, rank, chip, credits, unlocks. Čo sme to unlockli? Electric smoke, veľmi rád som. OK. To je všetko. A to bude aj všetko z tohto videa. Takže lúči sa s vami Heavy SK. A čaute.